sme si zavolali jednu žiačku a sme akorát pred stúžkovaním, takže ako sa voláš? Predstav sa nám. Volám sa Hanna Purková a som z Oktávy. Takže prvá otázka. Ako sa cítiš pred stúžkovaním? Mám trochu stres, ale zároveň sa na to veľmi teším. A na čo sa tešíš vlastne najviac počas večera? Najviac sa teším asi na to, ako dostanem tú stúžku a zároveň sa teším aj na spolužiačky, ako budú spievať. Takže v dnešnej interviu tu vítam nášho riaditeľa školy Vladimíra Tóta. Dobrý deň, pán riaditeľ. Takže pripravili sme si pre vás nejaké otázky. Takže prvá otázočka. Ako sa cítite po stúžkove? Aké máte pocity? To je veľká slávnosť školy stúžková. Človek si uvedomuje plynutie času, zároveň to má veľmi silný emocionálny náboj, takže cítim sa veľmi príjemne. OK, ďakujem pekne. Takže druhá otázka. Či dopadlo to podľa vašich očakávaní, alebo čakali ste viac menej? Dopadlo to nad moje očakávania. Tento rok aj kultúrny program naozaj deckám vyšiel, aj s tými malými kiksami, ktoré boli osviežením. Som spokojný. Takže s programom ste spokojní? Áno, určite. OK, to by bolo všetko. Ďakujem pekne ešte raz.